Čo mama? Že som si tú kávu nevyliala do piče. Čaute Máger, ja vás vítam u tretieho videa z Hero Zero. Minulé video som bol 24 level, teraz som 34 level, som sa zväčšil o 10 levelov. Troška som šetril zlaťaky, ale mám 0 donútiek, čo ma akurát celkom sere. Ale na tejto 34 nič nepadne, lebo ešte raz som dal podzemko, takže nič nepadne. Ale mám ďalší svet, tam som ešte dal tuším žiadne podzemko dole a tam som 20 level, alebo 19 nejak tak, tam by proste mohlo niečo padnúť. Tam je trocha našetrené donúty. Ale odtiaľto, to som si ináč šetril na tento diel. Ale však vyskúšam nejaké podzemko. Ale nejaké donútky by to chcelo. Posledný 3 body, nevadí, no aspoň tie body. Aspoň sa môžem vylepšiť. Ja si skôr vylepším tú výdrž, lebo výdrž mám akože 0%. Tak, iba sa zlepším, to bude chvíľka. Tak už som. Lenže tam dám toto, no. Hodím si tam radšej toto, no. Tak, toto predám. Si obchod, ale dám si ešte nové zbožie, bo ešte toto predám a potom až. A predám to. Nové zboží. Takže ja si dám nastavenia, zvuk. Trocha si zmenším zvuk. Tak, dobre. No... Neviem, či to mám zobrať. No, to nezoberieme to. Rozmýšľam, nad týmto rozmýšľam. Ale to zoberiem, no. To zoberiem. No, však vyskúšam s tým niečo. Dúfam, že aspoň. Ale podzemko nepadne, to vôbec nemám šancu ani. Kúkame sa ten súboj. Aspoň jeden kritik by to chcelo, ale mám málo zručnosti, takže on asi to vážne skoro spadol. No, tak ja to si nechám takto, to nechám. Takto nechám. Za chvíľku sa mi otvorí trezor. Nejaké asi 35-ky sa mi otvorí, neviem jak tak. Za souboja liga. Dám si to najslabšieho, lebo neverím si. No však hovorím, že si neverím. Aj to som mi dal. Aspoň to, ale len tak. To je ten istý, nie? A nie. No tak ty mi dal, a vyhral som aj tak, ty kukuzo, ty mi dal kritik. Ale či mám viacej tohto, tak tej intuícii, neviem, toľko proste, tak to som vyhral, dobre no, tak to asi nechám, ako vidím. Pekné, že dnes dáme ešte túto ligu si dám. Spredám tohto, ale neverím si. Dám sa kúkať na tento súboj.
No 1000, ty kokos. No, dobre. Len sa ty neuní, yes. Jo, zase. Krása. No, to by sme mohli dať. No, to padne, to nemá šancu, no, vyhral som. Yes. Dal som borec 558 a nejaký... Čo? Postup v lize? O nejaký silver 2, neviem čo to je. Ale S? Čo je to? Kúpim to. Neviem čo to je, ale kúpim to. 3 body, aspoň to. Ale do nutky by to chcelo. Si vylepším. Tu vydrž. Dám si práci. Keď tak prídem. No, takto dám takto. Dám takto. Dám začít. Alebo nie, ja dám takto radšej, lebo prídem a nejak už ešte budem teraz v apke. Tak dám si odhlásiť a ideme teraz na ďalší. No, dávaj. A s tým mojím procesorom to ide pomaly. Takto? Nie. Čo? A tu mi chýba S. Dobre, už by to malo ísť. Dobre. A toto je už nejaký 5. deň a to nejaké donuty, takže budem happy, keď dostanem nejaké donutky. Tak otvorím si tieto, tie hrdinský činy, alebo čo. 20, no, nie 19, yes. 2 donuty, jo, mám som 5 donutov a 3 body. Dobre, my. Vylepším si to oko a vydrž. To sa zdá ako... Počkaj, nie. Ešte som stále trocha chorý, takže keď si kýchnem čo také, tak sa potom nečudujte. A to nechám tak. Nie. Počkaj. A to je zban, tak nič. To nič nepadlo, no. Že ja tomu verím, ja ešte raz prekliknem. Počkaj. To možno zoberiem aj. To zoberiem. Takže to pridám a budem mať na to prodať. Dobre, budem mať na to ešte na videách. Yes, mi to už nevíde. No, nie. Ja kúpim toto, no. Ten zručnosť mi moc nevadí, ale... A dobre, pohoda. Predám. Tak. Peníze. Možno sa ešte vylepším, keď sa mi niečo aj dá. Tak. No a dám si zvláštny úkoly, no. A nie, to som dal toho prvého. Takže dám si túto 16. Uklím sa na ten súboj. Nemá padnúť jak nič. No čo? Padlo to? Nie, pohoda. Dobre, takže dám si zvláštne úkoly a idem takto To si už neverím.
Epic. Prosím.